šance, čo to chytil, tak to bolo viac menej o šťastí a ako škoda, keď to bolo 2-1, zase sa to možno trošku ináč vyvíja, ale zaspali sme úvod zápasu. Viem, že ste teraz primárne nespokojní napriek tomu, ako ste si užili tento zápas tejto kulise. Bolo to predsa len niečo výnimočné aj na tieto pomery Európskej ligy? Tak je to super, hlavne prišlo okolo 40 000 ľudí, čo je, dá sa povedať, na tieto pomery niečo nevydané a som rád, lebo aj hlavne veľa ľudí zo Slovenska prišlo a videlo tento zápas, no škoda, že sme to nezvládli. Plný sektor hostí, určite vás to teší. A tak fanúšikovia Plzne s nami cestujú po celej Európe, kade chodíme, takže dole klobúk pred nimi a dneska fakt tá kulisa bola nádherná. Čo vám možno v tomto zápase chýbalo? Predsa len naozaj ten Rapid bol od úvodu lepší. Tak zaspali sme úvod, to si musím povedať, ako to je, že hrali sme od začiatku zle a našťastie sme dali jeden gól, viedli sme a ako vravím, no, zaspali sme úvod a myslím si, že aj ten zápas sa tam lámal. Skupinu nemáte ľahkú, ale asi ste chceli mať určite viac bodov po týchto troch dňoch. Tak určite áno, na druhej strane nič nie je stratené, ešte stále sme v hre, musíme zvládnuť 2 týždne doma Rapid a zase sa tá cesta otvára, takže neskladáme zbrane, budeme bojovať, dokedy to pôjde. Ešte môžem pár otázočiek pomimo tento zápas. Aký bol pre vás návrat do Plzne po tom, čo ste postúpili, respektíve ste završili ten postup na majstrovstvo Európy? Bolo to výnimočné, stretli ste sa veľa hráčov? Tak jak mrzí to dnešní prohra? Tak mrzí, po tom prvom góle, čo sme strelili, tak paradoxne sme mali byť aktívnejší, ale naopak v podstate sme stáli vzadu na 16 a oni si vytvorili dostatok šancí a nakoniec po štandardke dali gól. Čím si to vysvětlujete, že ste pak byli tak pasívni? Ťažko povedať, oni dobre hrali na lopte a držali nás v podstate pred 16 a nám sa z toho nepodarilo víc dopredu. No. Když byste měl komentovat ty góly, tak to byly takový všelijaký. Tak my sme vedeli, že tú štandardku takto rozohrávajú a dokonca sme si to púšťali aj na videu, takže to je škoda, že sme to na 16 neustrážili, ten ďalší gól. To bol taký šťastný, trošku tečovaná vlastne, teč, a ten tretí, ten tam prepadol, tam to vypadalo, že to budú hrať buď Limba alebo jeden z nich a nakonec to tam zapadlo. No. A tuši potom druhý gól ste zase nezabrali, tam ste sa pobrali a dotlačili ste súpeře. Tak jasne, tak oni už vedeli, že vyhrávajú, zase to už bol iný priebeh a v podstate potom hrali, čo im stačilo, takže to už bolo potom zase o niečom inom, ale skôr mám ten úvod, že po tom gólu sme takto zaliezli. No. Je to klíčová porážka v tom boji o postup? Tak máme ich ešte doma, samozrejme, ešte sa s tým dá niečo robiť a budeme musieť doma vyhrať, takže to sa ukáže doma. Splnil Rapid to, co ste čekali v tom prvním polčase? Dali veľkú převahu? Tak my sme vedeli, že budú takto aktívni, že budú hrať dopredu, že sú výborní na lopte a že dokážu podržať. No a čakali sme ten štýl. Před tím prvním golem nedal se ten balon chytat, jak to předcházel tomu? Tak samozrejme to trošku skočilo a bol z toho roh, takže to sa stane, ale v zápase rohov strašne veľa, takže samozrejme dalo sa. U toho třetího gólu nepřemýšlel jste, že byste třeba vyběh a zkusil do toho vlítnout, nebo tam to bylo? To sa nedalo, tam by som šiel do veľkého risku. Co ste si tam o tom závěrem vysvetľovali? Vlastne potom po tej situácii? V podstate, že ho predskočil a že on sa ho snažil iba vyblokovať. No a ja zasa, že som čakal, že to niekto tečuje a on to prelietlo až do brány. Takže nedorozumienie v komunikaci? To by som nepovedal, tak on nemohol čo robiť, ja som čakal teč, to je ťažké, takých situácií býva v zápase veľa. Mohla ta atmosféra to ovlivnit dneska, že ten domácí tým, jak je hráli? Jednoznačne im pomohli, tí fanúšikovia tu boli výborní a tá atmosféra bola výborná. Vzhledem k tomu, jak se ta situace vyvinula, že Villarreal vyhrál podle očekávání, věříš tomu, že ještě se podíváte do jara? Tak jasne je to komplikácia, my sme chceli dneska uhrať aspoň bod, ale to sa nám nepodarilo a teraz ďalší zápas s Rapidom doma budeme musieť vyhrať, pokiaľ sa chceme ešte udržať v hre o postup.